Viete, čo nám povie všetko dôležité, keď vy v kritickej chvíli nemôžete rozprávať? Je to tento nenápadný papier, ktorý nazývame seniorská obálka alebo ICE karta. Skrátka ICE z angličtiny znamená In Case of Emergency, teda v prípade núdze. Tento nástroj je určený najmä pre seniorov, ktorý môže v kritickej situácii výrazne urýchliť poskytnutie pomoci. Vďaka týmto informáciám nestrácame pri zásahu ani sekundu a môžeme vám pomôcť oveľa rýchlejšie. Ako na to? Stačí si formulár stiahnuť a vyplniť základné údaje. Zamerajte sa hlavne na semafor. Do červenej zóny vpíšte lieky, ktoré pravidelne užívate. Do žltej svoje diagnózy a alergie a do zelenej kontakt na vášho lekára. Píšte paličkovým písmom a hlavne pravdivo. No a kam ju umiestniť? My záchranári sme vycvičení hľadať ju na dvoch miestach. Na dverách chladničky alebo na vnútornej strane vchodových dverí. Chcel by som touto cestou apelovať na mladšie ročníky. Sadnite si k tomu so svojimi rodičmi, starými rodičmi a pomôžte im formulár vyplniť a vytlačiť. Formulár nájdete na stiahnutie na našom webe. Link je v popise videa. Buďte pripravení skôr, než sa niečo stane.